priorita je tam byť. Rozdúchať, nebude. Máme dve díky. To pomôže. Ježinko, máme dve díky. Vyhľadávala si to organizáciu od toho keď ho mali tak... Na dvor, koho my si opečíme a máme show. I will remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone. Čo to, čo to? Ja to mám po mňu. Majdeo? Tri piva zobrať, dáš Dušanovi jedno vypil, ešte má jedno pivo. To je videlo? Ja. No, choď s tým. Ale choď preč, one.